Čau, takže som sa len tak nudil, tak som spravil toto. Rozbíjam im to tam. Yes, toto bolo aké dobré kombo. Tak z tejto hry mám minimálne 2 klipy. Sean Kingston, you way too beautiful girl. That's why it never worked. OK, dobre, nezbí ma. Ja som dostal úplne, že skvelý nápad, normálne, že genius. No hej, no hej. Že to by ani Albert Einstein nevymyslel normálne. Jo, a ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a zatiaľ čus.